Počúvate iné zdoucha, komentáre, ktoré ste nestihli prečítať. Nechajte ceny pracovať. Komentár pre hospodárske noviny zo 14. novembra 2022. Od mikrofónu vás pozdravuje Martin Vlachinsky. Francúzsko prišlo s nápadom, že všetky parkoviská s kapacitou nad 80 aut budú musieť mať strechy s fotovoltikou. To nie je nič proti nápadu z Bruselu, že všetky nové budovy by si museli povinne nainštalovať fotovoltiku. V roku 2035 chce EÚ zakázať výrobu aut so spalovacím motorom. Tieto nápady a mnohé ďalšie sa mi nepačia. Pozor, nie preto, že by sa mi a priori nepačil ich cieľ. Cieľom je znížiť emisie. Áno, môžeme sa baviť o tom, aký zmysel majú lokálne európske opatrenia vo svete amerických a azijských emisí. Ale to dajme teraz bokom. Nepačia sa mi preto, pretože tieto nápady sú zle zvoleným prostriedkom na dosiahnutie cieľa. Európska únia, a buďme férovi, podobné to je aj v USA, v Veľkej Británii a inde, sa v hospodárskej politike vydala cestou mikromanažmentu. Reguluje výkon žiaroviek a vysávačov, množstvo emisí z motorov, zakazuje plynové kotle, nariaduje fotovoltické panely tu a tam. Dotuje výstavbu toho a zakazuje prevádzku tamtoho. Takýto postup síce generuje tisíce byrokratických pozícií na implementáciu a kontrolu opatrení, ale je ekonomicky neefektívny a často vedie niekam, kde sme sa ocitnúť nechceli. Základom ekonomického myslenia je rozmýšľanie nad nákladmi obetovaných príležitostí. Inými slovami, rozmýšľanie nad nákladmi a prínosmi alternatív. Ale pozor, tu sa nechajú uniezať mnohí ekonómovia. Uveria, že práve oni sú tí, ktorých navštívila prozretelnosť a dali im objektívnu vedomosť o nákladoch a prínosoch všetkého. Zostavujú potom tabulky, cost-benefit analýzy a peču kolačové grafy, aby prišli s tým najlepším riešením. V ekonomike je však nástroj, ktorý prekoná všetkých ekonómov. Týmto nástrojom sú ceny. Ceny sú feromóny kapitalizmu. Lákajú k sebe kapitál a talent. Čím vyššie, tým intenzívnejšie lákadlo. Výhodou voľnej cenotvorby je, že netreba nič dotovať, zakazovať ani prikazovať. Ak ceny nie sú, napríklad ako emisie, skúsme ich najskôr zaviesť a nerovno prichádzať s konkrétnymi technickými riešeniami. Ak ceny hrozia katastrofou pre najchudobnejšie časti obyvateľstva, Pomôžme im cieľenými dávkami. Ale ak sa pokúsime ceny zničiť a nahradiť ich spleťou dotácií, daní, limitov a nariadení, skončí to zle. Už teraz sa nám rysujú nebezpečné príklady, hlavne v energetike, ktorá sa potápa do chaosu stropov, daní, dotácií, cieľov a stratégií. Nechajte ceny pracovať. Výsledkom budú nové elektrárne, zaizolované domy, nové LNG terminály a aj úspornejšie auta.